Dobrý. Dobrý. Počujte, ale ja som si tu včera u vás to kupoval, ono to nevydá ani hlások. A prečo by to malo vydávať hlások? No ako vy ste by to predali, ja neviem prečo by to malo vydávať hlások. Som tam pichol baterky, potom som to otvoril, prečo som to tam a zapnem a ono to nevydá hlások. Ja som sa tak tešil, viete. Počkajte, ešte sa opýtam, a kde presne ste k tomu preboha strkali baterky? No však dozadu. Vy ste tomu dozadu strčili baterky, áno? Áno. A ako ste to potom zastrčili? Kam som to mal zastrčiť? Však som to tam strčil, nie? Normálne. Veď, ale počúvajte, vy do toho nemôžete strkať baterky. A čo do toho mám strkať? No vy by ste do toho nemali strkať nič. Dobre, tak kam to mám strkať? A namontovali ste si to aspoň? No, ako na poličku som to namontoval a potom som to tam pristrúcoval. A čo máte, poličku z kovu? Nie, pre vás? Tak a vy sa potom čudujete, že to nič nerobí, keď máte Ako ste to preboha pripevnili na drevenú poličku? Tak s prúdkami vám hovorím. Veď, ale na drevenej poličku vám to nebude fungovať, čo vám to má robiť? Však zvuky to má vydávať, nie keď to tam strčím. A jak vám môže drevená polička vydávať zvuky? Tá vám môže tak zhoreť. Ešte ja som to nezapaloval, ja som tam strčil baterky, strčil som to tam, ja zapol som to, ono to nevydá ani hlas. Ja neviem, čo mám robiť. Ja som došiel! Ja som out. Victory!